Zdravé dobrodružstva Tedíka Medíka. Ahojte deti! Náš odvážny hrdina Tedík Medík sa vybral na výlet a ako prvú navštívil farmu s ovocím a zeleninou. Avšak náš odvážny Tedík Medík zistil, že nepozná názvy ovocia a zeleniny. Pomôžeš Tedíkovi Medíkovi pomenovať ovocie a zeleninu? Áno, je to kaleráb. Áno, to je hrozno. Áno, je to cibuľa. Áno, to je ananás. Áno, je to brokolica. Áno, to je uhorka.